Odhaduje sa, že prvá ľudská posádka na Mars sa vydá okolo roku 2030 a podľa odborníkov by mala byť stvorená alebo tvorená výlučne ženami. Olga, dávaj pozor, lebo my by sme sa mohli uraziť. Európska vesmírna agentúra totiž prišla na to, že ženy spotrebujú menej kyslíka, vyprodukujú menšie množstvo oxidu uhličitého, teda aj vetrov, tým pádom, dávaj, sleduj to, a spotrebujú oveľa menej potravín ako muži. Tým odborníkov simuloval misiu trvajúcu 1080 dní, ktorej sa zúčastnili 4 ženy. Ukázalo sa, že ženy by spotrebovali o 1700 kg jedla menej ako muži, čím by sa s ostatnými benefitmi podarilo ušetriť až 158 miliónov dolárov. Tak, ja nesúhlasím. Ani ja inak, poviem potom. No, ja poviem kvôli čomu, lebo toto je o tom, že oni sa pozerajú len na jeden aspekt toho, že koľko zjedia pojeme, takto. No. Ale si zoberte pre Boha, že by mali komunikovať s nimi cez tie vysielačky. Však sa zbláznia. Akože to kým, a to je akože logicky, teda vedecky dokázané. Teraz vyšla jedna štúdia, podľa ktorej muži denne vyslovia iba 10 000 slov. Ženy dvakrát toľko. 20 000 slov. Tak si predstavte tú komunikáciu. Hej. Ja keď som doma svojej žene toto hovoril, tento výsledok tejto štúdie, tak moja žena mi z kuchyne kričí. Ale to preto, že vám chlapom všetko musíme hovoriť dvakrát. Dobre. A ja dobre. Z kuchyne, že čo? Však ale preto vlastne to... Pardon. Však preto vlastne muži večer už iba tak šomru a mrmlajú, lebo oni už nemajú slova, rozumieš? Takže presne preto to je. Ty si ale naznačil, nie, že ženy, keď tam budú hore, tak dole niekto im tam podá správu typu tu Houston a ženy, a to kde je? Že, ale ja nesúhlasím preto, že to má, zle to majú naozaj prerátané. Samé ženy... Bože, tej kozmetiky, čo by si tam pobrali, toho oblečenia pre pána Boha. Však na mužoch by sa ušetrilo už len na čistých ponožkách, hej, keď už ide o šetrenie. Ale na druhej strane si viem predstaviť, že veľa dnešných mužov by si prijalo, aby tie ich ženy vystrelili na mesiace. Podľa mňa. Chápem. Ja iba nadviažím, lebo si mi to vyfúkla. Prepáč. Hej, mám to. Najprv akože, no, samozrejme, však, čo tie otázky, lebo no. Však tam bude milión otázok, no. Ste hovorili, už pri filmoch to vinno, lebo že keď žena pozerá sama film, kto jej odpovedá na všetky otázky, ale a presne tak, jedna vec sú kilogramy naviac, hej, kilogramy potravín, hej, ale čo tie kilogramy kozmetiky, hej, no. Také šampóny, masky, kondicionéry, oleje, spreje, a to sa ešte vôbec nelíčili. A zoberte si také topánky, ktoré si vezmú ano. Do toho kozmu, ja hej, to... do sprchy, k obedu, na jogu, len tak s dievčatami posedieť, hej, na, neviem čo, kde sa tam sedí, vesmírnej lode pri drinku, hej. Niekde sa, aby sa neprerátili títo vesmírni inženíri. Ale keď chceme skutočne šetriť, ako dole, tak podľa mňa by sme mali poslať 4 deti. Naše najlepšie. To, že ženy majú viacej výhod ako muži, keď už letia aj na ten Mars, to je jedna pravda. A ženy sa aj menej boja, menej sú ustrachané. Vy muži ste oveľa viete vyplašiť. Napríklad muži sa boja aj vtáčej chrypky. Boja sa, že tú chrypku dostanú a že sa potom budú likvidovať vajcia. Čakala som, kde? Nie. Do akého hniezda nás to zaveje? Áno, no. Odnelo tu veľa múdreho alternatív, ale poprvé záleží, že či to je jednosmerná letenka, alebo či to je aj návratná. To je veľmi dôležité, koho poslať do vesmíru. A potom je síce pravda, že keď idú na Mars, do Marsu, teda na Mars, lebo do Marsu, neviem, a teraz celá tá cesta, všetky tie výdavky, čo tu bolo spomenuté, že už jen pochopiteľne to menej zjedia, menej vážia, menej a tak ďalej, ale si predstavte, koľko tam minú na nákupoch. No, no ale v podstate sme to schytali, no. Olga. No. Tak ale ostaneme doma, neboj sa. A hlavne, ak by niečo nešlo podľa ich predstav tam hore, to si ešte predstavte, že volajú odtiaľ to. Houston, trošku dlhšie ste sa neozvali. Čo sa deje? Nič.